Dnes tancujeme spolu, ktorý má na svedomí Bruce z Old School Brothers, Lucie Gibarte a aj Robert Burian. Myslím si, že už to aj počujete v pozadí a pánov vítame rovno u nás v štúdiu, ale teda vo vysunutom štúdiu. Dnes sa rozprávame práve o tom lete, o vode a presne o tej letnej atmosfére, ktorú ste pretavili aj do tohto singla. Dajme si ukážku najprv. Dáme si ukážku najprv? Ja by som si chcela zatancovať, čo ty na to? Ja ju počujem stále, tak ale poďme na to, okej. Okay. Poďme na plné gule. Otvar ti teká pod my baby, nemôžeš zastaviť, hudba je crazy. Máme štýl, držíme spolu rytmus, tanec je sloboda, nie je to mýtus. Moje telo horí, som pripravený, rozpalíme parket, come on everybody! Spolu, slúbili sme každému, že už nebudeme spievať, ale láka nás to pri tejto skladbe. Ja by som dopriala každému, keby nás počuli tak pár sekúnd dozadu, pretože vy už ste všetci mali tendenciu páni sa rozprávať a komentovať situáciu. Teraz je ten priestor. No dobre, tak ja som začal tým, že teda leto, voda, potrebujeme takéto single a ty si začal, že je zložený z troch častí, tak nám to vysvetli. Áno, klip je zložený z troch častí. Prvá je teda taká plážová pri vode a Potom sme to premostili cez našu tanečnú školu, kde sú naše decká. To sme natáčali v Nitre na námestí. Mm-hmm. To bol vlastne taký náš záverečný koncert tanečnej školy, kde bolo okolo 150 detí. No a záverečná časť klipu patrí vlastne našim vystúpeniam. Takže takto sme to skombinovali, že ten úvod je naozaj taký pekný, letný. Tam vlastne účinkuje aj Robo. Takže tam sme sa vážne dobre Pavčík zabavili. Robo? Hej, či nebo Pavčík, budem za chvíľu. OK, ale kde vznikol vlastne ako keby aj ten prerod alebo tá myšlienka, že z tanečníka bude aj rapper v tom prípade? Ja som si od detstva vždy tak rád rapoval tak pre seba, veľký fanúšik DJa Boba, a písal som si texty a tak a len tak naozaj, že sám pre seba. A potom vlastne to prišlo v roku asi 2022 to bolo, kedy sme účinkovali v jednej televíznej talentovej show, kde sme pripravili jedno číslo, do ktorého som pripravil rapovú slohu a tam to začalo a potom som si povedal, že idem spraviť kompletnú skladbu, tak vznikla prvá, potom druhá a teraz sme vlastne na tretej, ktorá je teda iná v tom, že je v slovenčine, pretože predošlé sú v anglickom jazyku. A ja som veľmi rád, že som to dal do slovenčiny, pretože Robo bol ten, ktorý mi to poradil, povedal, že nechcem ťa ovplyvňovať, ale že daj to do tej slovenčiny a že bude to lepšie. A naozaj aj tie ohlasy sú teraz diametrálne odlišné od tých predošlých produkcií v angličtine, akože samozrejme tie skladby sú super, hej, alebo využívame ich v rámci vystúpenia, tak, ale táto, naozaj, že tá slovenčina je proste slovenčina. Je to náš krásny materiálny jazyk. Vieme si to zaspievať lepšie ako to angličtina. A Robo vie, má skúsenosti. A on vie. No, áno, určite môžem povedať, že dobre, nechcem sa chváliť, ale tým, čo mám odsledované na festivaloch, a ja ich mám teraz naozaj a leto je, teda v podstate to obdobie na tie festivaly. A teraz, keď v podstate každý víkend som na nejakom festivale, tak aj si to už otestujem a odkedy to je vonku, tak to párkrát som aj zahral v podstate, lebo ja musím sledovať aj ľudí. Ja, keď som na festivale, tam sú v podstate všetky generácie, od detí po najstarších ľudí. A ja som si to už vyskúšal, že už viem presne ten moment, že kedy to asi mám zahrať. A vyskúšal som aj také, že zahral som to, aj keď som išiel proti sebe, že vlastne z tej skúsenosti som odbočil a riskol som to a tí ľudia sa chytia. A potom som pustil pesničku, ktorá je síce známa a je v angličtine, tak tí ľudia akože fajn, poznáme to, ale nemáme ruky hore, aj keď na nás zakričí, že dajte ruky hore. Nebudeme tlieskať, aj keď budeš kričať na nás, že budeme tlieskať. A túto som nemusel v podstate robiť nič. A robili breakdancy, všetko robili tí ľudia. Ako keby to už poznali. Takže. Čiže to je vlastne tá dobrá známka, spätná väzba, že áno, toto je ten letný hit, ktorý chceme počuť. Ja verím, že sa to bude páčiť všetkým generáciám, nie len deťom, ale však samozrejme som rád určite aj za deti, lebo tak deťkám sa venujeme aj my.
No a ja sa z toho veľmi teším, takže Robino, ďakujem za krásnu skladbu, je veľmi dobre vyprodukovaná, je tam krásny vokál ľudské Gibarty. A aj krásny obraz ľudské Gibarty, aj len vokál. Pozdravujeme ju. Pozdravujeme. Nemáš za čo, pre mňa to bolo obrovskou cťou a takisto je pre mňa vždy obrovskou cťou byť takto to prezentovať, takže ďakujeme samozrejme aj vám. Za pozvanie. Ale chcem ešte povedať, že tá možnosť, to som vďačný ja tebe, že tá možnosť, že si ma si mi dovolil proste vstúpiť do toho sveta, vášho tanečného, tak musím povedať dve veci, ktoré vo mne zostanú, lebo každá spolupráca pre mňa znamená veľa a každá spolupráca mi niečo dá a tie veci, ktoré vo mne zostanú z našej spolupráce je, že som videl tie deti a tie deti, ako sa snažia, ako ich viete naučiť proste tancovať, donútiť tieto proste deti aj v dnešnej dobe sú tak na tom, že vidíš sa nevedia, budúcnosť. Ale ja chcem povedať to, že sa nevedia až tak sústrediť, ty si to dokázal. A ja som to videl, keď sme natáčali na námestí ten klip. Ja som prišiel za tými deťmi, opýtal som sa ich, že čo tu budete robiť, budete tancovať? Áno. A ja som sa opýtal, že a čo, a viete tancovať? Áno. A kto vás to naučil, že Old School Brothers, tak proste pre mňa je toto výsledok toho. A ďalšia vec je, čo chcem povedať, za čo som ti extrémne vďačný, je, že som videl človeka, teba, ktorý mal absolútnu neistotu v tom, že neviem, či to bude v slovenčine dobré. A si to zvládol. Ďakujem pekne. Ďakovačka, aj my ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli medzi nás, že šírite dobrú hudbu.